Dobrý deň, vítajte na tlačovej besede Kresťansko-demokratického hnutia, na ktorej ohlasujeme návrat jednej z najvýznamnejších osobností slovenského politického a spoločenského života na Slovensku do tímu KDH. Vítam medzi nami predsedu KDH Milana Majerského. Dobrý deň. Europoslankyňu za KDH Miriam Lexman. Dobrý deň. Podpredsedu KDH Mariana Čaučíka. Ekonomického experta Jozefa Hajka. Generálneho manažéra KDH Marka Michalčíka a samozrejme Františka Mikloška. Nech sa páči, pán predseda, odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. KDH spája. Spájame konzervatívne a kresťansko-demokratické osobnosti na kandidačnej listine kresťansko-demokratického hnutia. Dnes sa k nám vracia výrazná osobnosť. Túto osobnosť netreba nejak extra a zvlášť predstavovať. Je ním František Mikloško, osobnosť par excellence, osobnosť, ktorá má čo povedať aj v dnešnej dobe slovenskej politike. Vo chvíli, keď sa k nám vracia, ale treba povedať niekoľko zásadných odkazov. Boli to kresťanskí demokrati, ktorí vždy, keď bolo ťažko, dokázali vzať opraty politiky do svojich rúk a vrátiť spoločnosť k zodpovednosti a úspechu. Boli to kresťanskí demokrati, ktorí v čase po druhej svetovej vojne postavili Európu na nohy. Boli to práve kresťanskí demokrati, ktorí výrazne prispeli k formovaniu demokracie a právneho štátu aj na Slovensku. A boli to a sú to kresťanskí demokrati, kto v čase dnešnej krízy pomôže Slovensko vrátiť k normálnemu životu. Po dvoch vládach Smeru a jednej vláde Oľano si ľudia na Slovensku zaslúžia, aby sa mali lepšie. A ja som presvedčený, a aj títo ľudia, ktorí stoja za mnou, že KDH môže prinavrátiť normálny život aj na Slovensko. A môže prinavrátiť, aby sa ľudia na Slovensku mali lepšie. O to viac ma teší, že k tejto zmene môže výrazným spôsobom prispieť naša staronová posila František Mikloško. Feri, vítaj. Vážení prítomní, Slovensko kráča aj týmito novodobými dejinami svojím tempom. Ale sú chvíle, ktoré skutočne možno nazvať historickými. A ja si o sebe myslím, že toto je znovu jeden moment, v ktorom rozhodujeme o ďalšom smerovaní a ďalšej histórii Slovenska. Ak by v týchto voľbách prepadli hlasy, ak by sa k moci dostal znovu po tom 12-ročnom vládnutí Robert Fico, tak si myslím, že by sme ako spoločnosť, ako demokratická spoločnosť upadli do depresie, že nevieme sa pohnúť ďalej, nevieme zápasiť s tými problémami, ktoré nás tu kmária celý ten ponovembrový vývoj. Ja túto situáciu porovnávam tak trošku s 89. rokom. A teda v súvislosti s KDH. KDH vtedy nemalo veľké osobnosti, nejaké hviezdne. Nakoniec v čase komunizmu kresťania nemohli vyrásť v nejakých odborníkov, neboli pripustení k miestam. Ale KDH tou obrovskou vôľou a nasadením zohralo historickú úlohu pri zápase o demokraciu na Slovensku. Tie 90. roky sa niesli v znamení zápasu KDH s predstaviteľmi mečiarizmu. A čo treba zdôrazniť, že práve v tomto zápase vyrástla prvá zásadná kresťansko-demokratická generácia, ktorá potom rozhodovala aj o tom, že sme vstúpili do Európskej únie, do NATO a že teda sme ďalších 8 rokov mohli to Slovensko posunúť ďalej. Dnes to vidím podobne, že považujem za kľúčové, aby sme vniesli túto vôľu na celom Slovensku, aby sme pochopili, že KDH tam musí byť, že KDH tam má byť a že svojou vôľou a svojim zanietením a svojou túžbou pomôcť Slovensku znovu bude hrať kľúčovú rolu. Mám veľkú radosť, že dnes je predsedom KDH Milan Majerský. Hovorím to svojho pohľadu, skúsenosti 30 rokov politike. Milan Majerský je človek, ktorý nežiarli na svoje okolie. Milan Majerský je človek, ktorý proste má radosť, že prichádzajú noví ľudia a chcú pomôcť KDH.
To dnes potrebujeme. Pri takomto človeku môže popri tých verných starých bojovníkov KDH výraz nová generácia, ktorá sa zapojí do tohto obrovského zápasu. Pri tejto príležitosti by som chcel dať aj úctu tým pracovníkom KDH po celom Slovensku, ktorí 8 rokov udržali tú značku, takže má stále okolo tých 5-6%. Uvedomme si, že strany, ktoré 8 rokov neboli v parlamente, v podstate zanikli, tie štruktúry sa rozsypali. A to je práve tá síla KDH, že tí ľudia to robia nežistne, z akéhosi idealizmu, nie za finančné nejaké požitky. A oni udržali to KDH až do dnešných dní, kedy proste ideme do týchto predčasných volieb. A to, čo je kľúčové, je treba si uvedomiť, že v tom zápase, ktorý nás čaká, je potrebné, aby tu boli ideovo jednotné strany, aby tu neboli, prepáčte mi za ten výraz, lepence, ktoré vo chvíli síce dosiahnu nejaký výsledok, ale potom od prvej chvíle po voľbách začínajú zápasy s vnútornými problémami a nezhodami. Po tej stránke je dôležité, aby KDH išlo aj dobre, že Milan Majerský, celé predsedníctvo sa takto rozhodli jednotné, proste nie v nejakých koalíciách, aby takýmto spôsobom sa pokúsilo proste zabojovať. Takže pre mňa je to radosť aj výzva, že predseda KDH aj Milan Majerský, a teda Milan Majerský aj celé predsedníctvo ma pozvali k tomuto zápasu. Vidím v tom nejakým spôsobom pokračovanie toho, o čo som sa nakoniec celý svoj život, či už za komunizmu, ale aj teraz snažil. Ďakujem vám za pozornosť. Ak bude KDH v budúcej vláde, tak bude odovzdať republiku v lepšom stave, v akom ju nájde. V minulosti sa to podarilo, skutočne keď KDH bolo vo vláde, tak Slovensko bolo skutočne na špici. My chceme, aby sme sa dostali opäť tam na stratené pozície, kde sme boli. Po dvoch vládach Smeru a jednej vláde Olano sme žiaľ v ukazovateľi životnej úrovne už za takými štátmi, ako sú Chorvátsko alebo Rumunsko. Pripomínam, že v roku 2011 sme boli ďaleko pred Maďarskom a Chorvátskom. Takže našim cieľom je vrátiť sa na stratené pozície a v tejto zostave sa nám to určite podarí. Nech sa páči, ak máme nejaké otázky. Viktoria Nemetová, televízia, pán Mikloško, vás pán Majerský oslovil, alebo to bola vaša iniciatíva? Mňa pán Majerský oslovil a oslovil ma pri tom poslednom stretnutí v mene predsedníctva rozšíreného o predsedov krajov. Takže bral som to ako oficiálnu ponuku. A čo vás najviac motivovalo? Čo vás najviac oslovil? Ten zápas o Slovensko. To Slovensko stále nejakým spôsobom musí zápasiť o svoju tvár, o svoje bytie, o posunutie ďalej. A toto je taká chvíľa, kedy treba naozaj proste uveriť tomu, že musíme ísť do toho. Túto voľu by som rád, teda keby ju prijalo všetci priaznivci KDH, aby si uvedomili, že teraz treba zabojovať. Vy ste boli aj šéfom parlamentu. Ako vnímate to dnešné dianie v Národnej rade? Žiaľ, za tie 4 roky sa tá Národná rada rozsýpala, veď to je nakoniec faktor, ktorého si je vedomý každý. Ja si myslím, že sa rozsýpala práve k tomu, že od prvého momentu vlastne v rámci tých poslaneckých klubov začali prestupovať ľudia. To sa v stranách s jednotným proste akýmsi ideovým zázemím nemôže alebo nemalo by stať. Ale vlastne môžem povedať, že za tú svoju skúsenosť v politike sa to nestávalo. Čiže ukázalo sa, že tie, nazvime to zlepence, vedia priniesť naozaj efektívny nejaký výsledok, ale v zápätí na tom sa nedá budovať nejaké, aby som povedal, dlhodobá kontinuita v krajine. A to, čo my potrebujeme kontinuitu. Nemôžeme ísť od volie k voľbám, kedy znovu a znovu prichádzajú nové subjekty, že si ani občan nevie o tom celkom dobre myslieť, čo si má o tom myslieť. Čiže je teda definitívne rozhodnuté, že KDH pôjde samostatne do týchto volieb? To už je otázka na šéfa. Áno, KDH sa pripravuje na voľby samostatne, ale spájame odborníkov, konzervatívnych odborníkov na kandidáčnej listine KDH. My sme predstavili už niekoľkých, či už to je pán doktor Stachura, alebo Andrej Žiarovský, alebo minulý týždeň Janko Horecký, bývalý minister školstva, kde sme predstavili Františka Mikloška a budú predstavení ďalší ľudia. Takto jednotlivo budeme to kúskovať, aby sa médiá mohli dozvedieť o ďalších osobnostiach. Nech sa páči, máme ešte nejaké otázky? Ak nie sú otázky, ďakujeme veľmi pekne za účasť. Dovidenia. Ďakujem pekne.